Pokračujeme ďalej v Red Hole. No a máme autorizáciu od samého veľkého šéfa, že môžeme vybrať sklad. V podstate už sme tam aj boli. Pardon, nie je to toto. Takže... zatiaľ dosť. Okrem toho ešte sa sem budeme vrácať. Takže by som tak povedal, že môžeme to uložiť ako Rat Hole End a myslím, že môžeme byť celkom spokojní. Problém je tu ten, že my sme v tomto meste v podstate strávili zhruba, čo ja viem, hodinu, odkedy sme sem prišli. A je vyriešené. A máme ešte takmer 24 hodín čakať, kým tu na tento náš kamarát dopíše svoj list. A žiaľ, jediná možnosť, ako to vyriešiť, ktorá ma napadá, je... Čiže 25. okolo 4. aby sme sa tam vrátili. Nie. No a už by to mal mať. No. No už asi nerekvírujú, už je po problémoch, ale dobre. Takže ideme do rodnej diery. No rodnej. Kam sa to vlastne uložilo? Ja blbec. Mám list. No a toto do quick saveu. Ideme do New Hope.
pevne dúfam v neprekvapenia cestou. A do divých brahmínov? Kde sú? Nikde. A hneď tu na je náš hlavný aktivista. No vydierať ho nemusím, peniaz mám už docela dosť. No a myslím, že aj karma by mohla postúpiť. No opäť. A som idol. Vlastne nie je obľúbený iba. Dobre. O, v podstate by som ešte mohol ísť si dať urobiť tie liečivé sáčky, alebo ako to nazvať. No a neviem, či tuto niečo aktuálne bude, ale práca nie, obchod. Nepotrebujem vlastne nič. Ani nemá šancu asi. No, to je všetko. A. Môžeme ísť do Seditu. To bude dlhá cesta. Zaujímavé. Gúly. A vyzerá to, že po mne idú. Asi bude najlepšie, keď ešte vezmem aj brokáreň.
bolelo. Chlapci, a čo vás poješiť takto? Zase takto. To asi nebol úplne najlepší ťah. Bol. Je to nič nestojace a nič neriešiace veci. Sú docela dobré. Zaujímavé. Ustúpim, čím ďalej, tým lepšie. Zase zlé. No ale toto už musím riešiť asi ozajstným steampackom. Tak ale ich nemám zrovna veľa. Ešte jeden si môžem dovoliť, myslím, takýto lavendový. Docela malo trefu. Je mimo? Zase.
Ja už začnem tráfať stále horšie, mám taký pocit. No som, to není možné. Á, nemá strelivo. Ale použijeme. Lepšie. Strelivo. A ustúpme trochu. Koľko ma budú? 34. No nič, to bude musieť byť dávka. Super. Uložíme. Poďme ich prehľadať. Oni majú také amulety, aké som mal ja. Aha. Brokáreň už neunesem. No ale z predajného hľadiska je asi lepšia brokáreň. Teraz je otázka, že čo budem potrebovať v najbližšej budúcnosti. Lebo to je docela problematické. Určite reč sa dosť oplatí v tejto hre. Čo ešte? No, necháme zatiaľ nejaké tie budíky k dobru a toto je výborné. Dobre, super. Ešte raz sejvneme. Strašne pomalé cestovanie. Á, jasne. Obyčajný nôž už ani nepotrebujem. Hej, myslím, že nič ďalšie už nie je potrebné.
úplne jasné. Moment. Je tu dačo? To by možno stálo za prieskum. Ho, párači. Tak to nie je toto. To by bola istá smrť, by som povedal. Takže na grinding to síce je dobré, ale na grinding na úplne inom leveli. Fuj, až ma z ním omrialky prenikli. A sme tu. Dobre, takže uložíme. No. Dá sa tu vyspať? Á, klasický problém. No tak poďme si pokecať. Čo? Ha, tento tuším nepýta peniaze aspoň. Čiže je to niečo ako bol hub napríklad. Sa čakať. Prívesná tabuľa, klasika. Á, to bude zaujímavé. Čiže policajný štát v podstate. Policajná zvoľa. Niečo vnútri. A neprotestuje chalan. Hej, tak už chápem, že prečo neprotestuje. Čo je toto? Kvetina. To nechápeme, prečo neprotestuje. Toto vyzerá na nejakú z tých karavánnych spoločností. By sme potrebovali svetlo. Ale to môže byť docela problém, keďže sa tu nedá spať.
Aj keď v podstate za nejakých 12 minút by sa malo začať rozvidnievať. No, čo teraz? Problém je, že je skoro ráno. A ja musím niekde preklepať nejaké zhruba, ja viem, 2 hodiny do rozvidnenia, kým sa tu začnem trochu orientovať. A teda treba povedať, že toto tu je veľmi nepríjemná featúrka. Že viac policajtov ako obyvateľov pomaly. Taká pozorhodnosť herného dizajnu, že polozrútená chatrč. Ale samozrejme, napriek tomu, že sa to nedá uzavrieť, tak nechávajú majetok v ľahko dosiahniteľnej polici. Ako iste, že to trochu viem pochopiť, že predsa len herný svet je zjednodušenie, ale je to také zaujímavé. Policajt. Podľa mňa s tými policajtami sa moc nebude dať riešiť. Čo to už je okraj mapy. Rovno za Frederikom. Quick save neme. Výborne. Tak, začnem s editom. Čiže niečo podobné ako bol v Fallout 1 hub. Takže môžem si poznačiť, že Frederik 9. a 23. Zaujímavé.
Okej. A kto je tento chlapík? Čiže toto je ďalšia časť mesta. Polícia. No dobré. Aha, čiže Fallout 1 vlastne, narážka naň. Takže ešte raz. Výborne, takže mám ďalšie dve mestá na mape. Cítili sa ohrození bratstvom ocele, to je zaujímavé. Dobre, dobre, dobre. No. Šerifa chcem. Mhm.
No dobré. Na juhu sa niečo deje. Aha, výborne. Ešte kde sú? Jasné. No, veľa sme toho síce nezistili, ale určite máme dve nové mestá. Takže toto je šerifovňa, kokos to je iné sídlo. Aha, tabula. Môže byť zaujímavé, to mi tuším spomínal ten farmár, takže si to uložím a pozriem. Najväčší papier, Zedit Caravan. Kevin. Jasné, to už tiež vlastne vieme. To by mohlo byť zaujímavé. Dvakrát odísť, to je zaujímavé. Dobre. Čiže máme nejaké informácie ďalšie. Salem, tu je. Dokonca je online. Aha. Takže máme problém. Niečo. Obchodník. Ale ten bude tiež asi zauhetý podľa mňa. Zaujímavé, že oni majú pokračovanie ulice. Pekný dialog. Thank you.
zaujímavá storka. No, takže pekne skorumpovaná cháska. No, tak sme v obraze. Pekný moment. Ten bude podľa mňa tiež zavretý. Kde to má dvere? Aha. Takže zase nič. Toto je ten bar, tuším. To je iný magor. Aha. Dobre. Myslím, že toto nie je podnik podľa môjho vkusu, aj keď možno. Aj keď možno, no uvidíme. Toto vyzerá ako karavanná spoločnosť, len sedlo nikde ne... Či? Aha. Policajt, áno. Zaujímavé, a toto je kto? Barmanka. Zo srandy. Informácie žiadne? Tak informácie žiadne, dobre. Ono by bolo fakt najlepšie nejakým spôsobom sa dočkať rána, len... Nejde tu pospať. Smola.
No, tak toto možno bude Kevin. Zaujímavé. Ja mám taký pocit, že možno by nebolo dobré na toto až tak tlačiť. No, skúsime, čo to urobí, len problém je, že možno, že... No, skúsme. Aj. No, to som trochu podcenil. No, ale ono to vyzerá, že nie je celkom rozumné ísť asi hneď do tohoto sporu. Nedá sa to nejako? Nedá. Fú.
Tak ideme na ďalší prieskum. Do tohoto konfliktu by som zatiaľ ešte nešiel. Moment, je 6, možno že chlapík už má otvorené. Áno, má, čiže od 6. To je ranný vták. Ale... Uha. Ja buď alebo... Možnože... Dobre, no a poďme obchodovať. No, uvidíme. Oko. Ou, au, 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 tak toto bolelo. No dobre. No dobré. Tak možno by sme mohli pokračovať. No dobre. Mm-hmm.
Izba, tu by sa mohlo dať prespať. Uha. No. Ale... Ale... No dobre, takže vyzerá to, že som na niečo natrafil. Takže vpravo koniec chodby. Wow. Aleba. Takže guli na mňa polovali. Tento ma trafil. Alebo...
Áno. Pekne. Zaujímavé. Dá sa tu vyspať? Ale... Dobre. Čo myslím, že môžem uložiť pozíciu. Pokročili sme trochu. Pokračovať v prieskume. Ešte by sme mohli pozrieť tu na túto gulku. No dobré. Neprestieraj, že nič nevieš, však len v noci som došiel. No neviem, že čo to urobí s mojou povesťou v tom meste, lebo... To je ako na Slovensku, že proste keď rasizmom prelezená spoločnosť, tak funguje presne opačne ako akoby nejaký taký základný zmysel pre logiku veci hovoril. Moment. Dobre. Výborne. To je výzva. Zjavne je to veľmi divný režim v tom meste.
Ono to vyzerá tak, že šerif je dosadený jednou z karavanných spoločností a potom v podstate na tom rýžuje. Je to výzva. No dobré, no. To bude stealth action. Dobre, tak si to quicksavníme. To je zaujímavé. No. Dobre, čo ďalej? Toto vyzerá ako knižnica, podobne ako kedysi v tom hube. Idem si to overiť. Desert Eagle. Také divné možnosti, ale budiš. No, presne, čiže je to viac menej výpalnícka partia. Jasné. No dobre, poďme. V podstate všetky tieto knihy a časáky by sa hodno, to je hrozné. To je trochu lepšie. To je ešte trochu lepšie. To je skoro priateľné. Sedemdesiatsedem drobných, to by sa dalo nejako vyriešiť. No, keď ostanú prachy, tak ďakujeme. Ďakujeme.
No dobre. Neviem, tuto zatiaľ by som asi ešte nešiel. Ubýva tuším doktor. Takže doktor nič nechce, no a ešte snad nejaké tie zbrane. Aj, to je drahé. Áno, to je... V podstate má pravdu, že tie ľahké sú predsa len... To by bolo zaujímavé, to by vyriešilo väčšinu situácií. Dobre. Hm.
No, ešte by sme mohli ísť pozrieť. Aha, léčivky. No a môžeme sa tam ísť zo srandy pozrieť.
350 bodov, ale teda ako obete na životoch tam boli značné. Ono by to tu asi stálo za to prečesať, ale je to fakt na tomto leveli dosť nebezpečné, tak asi... Som ešte skúsiť toho druhého odpísať. Tam je dosť nejakých vecí, ktoré by mohli byť zaujímavé. Aj, tam sú až dvaja, kokso. Ale skúsim sa preplížiť, ak sa mi to náhodou nepodarí. Nepodarí, tak loadnem, ale... Aha, tam sa ide preplížiť. Aký hoved. Tam je kopa vecí. Super. Takže vyzerá to, že preplížiť sa ide. No. Zaujímavé miestečko. Dobre, vrátime sa ešte asi. Alebo keď sme už tu, skúsime, či sa niečo nedá vymyslieť. Toto je otázne, či sa tu prejsť a niečo pozisťovať, tento vyzerá nádejne. Kedy je 16. O 3 dní. Dobre. Asi no. A my Mexikáni. Špeci popis. Mexičan. Aha, fajčí. To som si takú animačku ešte nevšimol. No dobre. Ukáž sa.
No, moc toho nemá. Nejaký ufón. Dobre, skúsme si pohovoriť s drsňákom. Zaujímavé. Neviem, niečo mi hovorí, že by som mal reloadnúť. A poďme za tým Sanchezom. Gulomiu? Aj, to bude komplikované. Aha, pivnička. To bude veľmi veselé. Obávam sa, že v tejto štvrti no dobre, no. Ale odkiaľ vieš, že sa s niekým bratričkujem, však to je trochu moc silné. Ja som im zatiaľ iba, dá sa povedať, nezáväzne slúbil pomoc. Vlastne, fakt, ja som pre nich ešte nič neurobil, len slúbil. Peťák. Mal dialog, možno by som aj toto mal reloadnúť. Ty sú jasný.
kameň? Je niečo? Viete ak. No na toto som zvedavý. No, keby mal napríklad steampacky za koľko, keby mal lacné, výborné, ale zatiaľ by som to nechal tak. Zatiaľ by som to nechal tak. To povznesenie, to sa mi nepáči. Ja to uložím a povznesem. No na to sme zvedaví. Ale mám pocit, že ten save bol viac ako oprávnený. To som zvedavý. Aha. Akurát, že aha, ale to není také celkom zle, lebo získajú sa 4 vlastnostné body, stratia sa 3, len kto vie, či to je, dá sa tu spať? Nedá, sakra. Otázka je, že keby som s tými gulmi nič neprehodil, tak či ten Sanchez, či ak sa volá, by mi dal nejaký job? Dobre. Vyzerá to, že... že load nemá aj toto, lebo toto je predsa len veľké prekonfigurovanie schopností. Zamknuté. Ukáž sa. Aha. Aha, takže to je... on je chránené zvieratkom. No nič, tak to nie. Dobre, takže nahráme. A opatrne sa vyplížime preč. Čiže v tejto štvrti je to také... nazvime to, je tu trochu divný ekosystém. A teraz nás čakajú párači. Takže si to zase savneme. Oni tí párači nie sú zlí, že 350 za kus, ale sú dosť nebezpeční. Čiže plíženie. To je sranda, lebo tým, že... dobre.
Lebo tým, že sme dosť pečku odšadial, tak človek nevie, ktoré vlastnosti si vlastne pestovať. No a ešte aj nabijeme, keď už máme inventár otvorený. To sa moc oplatilo. Vidíme ho? Vidíme. Výborne. Dobre, to je celkom milé. Keď idú... Au, také mi nerob. Napríklad mať viac kritických zásahov by sa mi tiež docela páčilo. Keď budem mať nejaké lepšie zbrane, tak toto tu dôkladne vyčistím. Lebo to je vidno, že sa to vyplatí. Takže stačí od Google'ov vzať kšeft a Mexičan už je z toho hotový. Není moc dobre. Dobre. No sme si v podstate asi moc nepomohli, no. Tými Google'mi. Ale ono to vyzerá, že v samotnom tomto meste, ako tomto, nazvime to, že hlavnom, že to nie je až taký problém, že tu si teda povedzme, že iné problémy. Dobre, ako to vyzerá? Jasné. No, mohli by sme ešte... Čo? Ešte tam sú Crimson Caravans. Aha, jasne. Ohoho. Tak
Dobre. To vyzerá celkom zaujímavé. Dobre, a máme granátik. Takže poslal ma za Kerry. To bude asi táto baba. No. Jasné. Ó, tak mám spojenkyňu. Výborne. To podľa môjho názoru docela rieši situáciu. Čiže asi by sa mohla dať vybrať izba. Čo, hajzlík? No jejda, uhádol som. No, mal by som si pokecať s tou babou. Nože. Pevná zbraň. No. Čiže môžem jej dať vrhacie veci. A môžem jej dať búchačku. Výborne.
No, v túto ranu je docela... by som povedal, že až... menej bezpečná. Dobre, vedí veci. Takže v každom prípade mám parťáčku. Super. Myslím, že to dokonca môžem uložiť ako nejakú medzipolohu výjazdnú. Teraz ideme za mladým. No dobre, to už. Dá sa. Že mali by sme sa dohodnúť teraz na tom vlámaní do šerifovej onej, do šerifovho sídla. Neviem, či tam bude možné ísť s hentou babou bez toho, aby ma prezradila. Ono je to väčšinou robené tak. Že parťáci vo Fallout-e reakcie veľmi neovplyvňovali, neprovokovali. No uvidíme. V každom prípade ešte máme čo robiť docela. By sa ísť vybaviť tú New Hope. Dalo by sa vybaviť Frederika. A dalo by sa vybaviť aj Google. Ja by som povedal, že minimalizovať cestovanie, takže asi by som vybavil toto. Ja skúsime, uvidíme, čo to spraví. Thank you.
No, výborne, takže naozaj to funguje v úvodzovkách. To mi moc nepomôže. Aha. No, uvidíme, že od 10. do 4. je lano. Dobre. Keď mám spojenkyňu, už by sa možno dala aj tá schôdzka za Frederika absolvovať. Ale teda s tým, že budem sa musieť doliečiť. To uložím. No a pokúsim sa vyliečiť a ísť na tú schôdzku, ako sme na tom. Vnímavosť. Mám. Aha, to je vlastne moja, tuším, štandardná. OK. OK, OK. Že je to večer, možno ak by som užil toto, tak by sa mi tá vnímavosť vrátila. Aj som vlastne zdravý. Skúsim to takto savenúť. A ísť na to. Puh. A to bude docela nepríjemná záležitosť podľa mňa. Aha, mal by som teda ísť ešte tam. Oni sedia tu, dole. Majú aj kanceláriu, aj bar, to je celkom sranda. Veľmi zaujímavé, ale jednoznačne tu ide o nejaké svinstvo. A ako povedala hentá Kerry, tak tej Nicole ide hlavne o moc. To je dosť zaujímavý a podľa mňa aj kľúčový poznatok. Zase si to quick saveneme. No a ideme skúsiť, čo to povie.
Nie, tak nie. No to bude ťažký boj. Sedem, deväť, päť. Trošku ustúpim. Aby sme mňa nemohli tak ľahko triafať. To sa mi nepáči ani najmenej. Najprv prejsť. A teraz sa doliečiť. Strácačom vnímania radšej nie momentálne, ten je momentálne dosť kritický. No, už začína byť docela nádejné. Sa zase trošku liečnúť, ale už sú len dvaja, to znamená, že už aj toto môžem risknúť.
Aj, aj. Au. Netrafil, to je dobré. Netrafil som sakru. Aj, aj. Tak musím sa samozrejme preliečiť. No a toto naozaj už aj po takomto liečive zvládneme. Aha, to je brokáren, to by som nemal na neho používať. No. To sú veci. A na to, že je za nich len 240 bodov, tak to je celkom zaujímavé. No. Ja by som ešte skúsil prečesať. Na miestnosť mestskej rady. Ale možno aj tu sa ešte niečo nájde, ak tam nebude ten týpek. Je tu týpek? Není. Aha, je plná literatúra. No dobre. Čiže môžeme ísť za Frederikom, vyslepičiť mu, čo sa stalo. Koľko hodín? Docela dosť. Ono vlastne, teraz by sa malo dať aj vykradnúť ten... oný...
šerifov barák. Fúha. Aj, aj. No, gosh. Aha. Prost tým Jeremy. Jasne. Jasne. O. No, ako sme na tom? Zaujímavo. Dobre, takže to uložím ako sedit. A malo by sa teraz dať ísť k tomu šerifovi. Neviem, ako to bude s tou Kerry. Skúsiť to môžem. Aha, je to tu. Super, takže... Quick save. No a čo teraz s tým? Teraz s tým to, že asi sa prepnem do blíženia. Neviem, možno, že s tou babou mi to až tak nevíde. Možno aj studňou by sa dalo prejsť, kto vie. Sranda je, že nikto nikoho nepodozrieva. Takto sa mi to páči. Môžem sejvnúť. To bude šerif podľa mňa, lebo toto je sejv. Kto to urobí? Dobre, no. Ja by som takto povedal, že nahráme si to
aby to bolo fakt stealth, tak... No by možno stalo za to aj toto trochu prečesať. Kuchárka. Dopadne. Čože? Toto je halus. Už by mal byť konflikt teraz. No nič, tak takto to nepôjde. On by tam možno mal niekde mať to heslo. Takže uvidíme. Jedna vec, čo ma tu ešte napadá, že jednak by som mohol zvýšiť svoju schopnosť otvárať zámky. Povedzme aj takto, to je jedno. Znáč sa mi to nikde nevypomstí. Možno by bolo dobre pre istotu dať čo najviac vecí tu na slečne kolegyni, lebo jeden nikdy nevie, proste ťažké predmety nejaké nevydať. No aj toto je dosť ťažké. Tak, sejnúť. Kuchárka.
No, to je dobrý nápad toto. Dúfam, že sa mi podarí to rýchlo otvoriť. Hrozné. Tak a je zlé. Fú, takže nahrať. To bola v podstate podľa mňa dosť smola toto, ale... Totiž... Mne sa zdá, že to je urobiteľné aj tak, že sa tam proste priblížim a pod nosom mu to... No ale treba si to samozrejme trošku uľahčiť. Sakra. Výborne. Výborne. Wow. Zasekla. No. Uj. Tak toto bolo dosť divoké. Uložíme si to. Otázne je, že či to ideme rovno dať gulom. A vyspať sa do rána, pravdu povediac, alebo urobíme nejaké iné kšefty. Vlastne do New Hope. Prípadne pre psíka do Red Hole. Čo by sa dalo. Ono. Minimálne teda tých jeho noh sledov Frederikových by ešte išlo preveriť.
ako na tom sme. No. Možno by sa pri tom vyšetrovaní zišlo mať vysokú reč. Ale. Takže hneď sme to takto pekne zabsolvovali. No a koľko je hodín? Áno, dve. Urobilo mi to niečo s karmou toto. Urobilo, lebo som zobral úplatok. Ale to nevadí, však ho idem nabonzovať.
čo? To je blbosť. No, tak takto to nejde. Takže tam je nejaká chyba v skripte. Tak, ja by som asi na teraz vynechal tento quest, však ono sa to dá hocikedy. V podstate už aj vieme, kto to bude. A teraz je niekoľko možností, že čo ďalej, no. Možno by som išiel pre Hafana. Aby som sa už nemusel vrácať do Red Hall a do New Hall, tak by som mohol snáď absolvovať tento okruh a potom už nikdy více. Myslím, že tu sa zatiaľ nič veľmi nezmení. Takže Red Hall. A vzývajme všetkých duchov, aby nenastali nejaké nečakané súboje. Zatiaľ to vyzerá dobre. Ale teda treba povedať, že ten pohyb je veľmi pomalý. Zatiaľ to vyzerá celkom dobre. Krása, o 11. No. Takže poďme si pre Havina. Tak. A je to vybavené. No, poďme na to. Havino asi dlho neprežije, lebo svet je zlý, ale... za nejakých 100 bodov, či koľko to je. To určite stojí. Samozrejme. No. Klasická korupcia.
No a ideme k nášmu obľúbenému spolupáchateľovi. No, poďme na to. Tak pre mladú nejaké strelivo by sa samozrejme zišlo. Minus 12 je 288. Tak iba 100, pardon. Výborne. No. Určite toto. Určite toto. Určite s tým peky dáme. No. Že ešte pridať 27. Super. No a teraz ideme do New Hope. Opäť dúfame, že au, Haminov nebudem killovať. No, to sme si moc nepomohli. Thank you.
To nebolo moc dobré. Je to blbé, lebo sme dosť strátili zdravia po daktori. Sme mali. Teraz už iba nechať si urobiť tie liečivé sáčky a dať návrh, ktorý sa, alebo ponuku, ktorá sa neodmieta. Uložíme. Ako sú na tom so zdravím? Celkom fajn. Dobre, takže ideme do Crimson Caravans.
No, len aby sme nestretli niekoho oveľa lepšieho ako sme my. Ten okruh je skoro mesiac, keď to tak sleduje. Nie, please. Jasné. Nemám moc s čím obchodovať. Toto už nebudem asi veľmi potrebovať. Povedzme takto. Aha, no tak. Nie je to nič, ale aspoň dačo. No čaute. No. Len aby z toho niečo nebolo. Pútnikmi. No dobré. No myslím, že už nemáme. Moment, ešte môžeme to sušené meso. 5. 10, 15, 20. 25. Výborné. Fakt, dá sa povedať, mesačný okruh. Úžasné. No, poďme mu to oznámiť. Mesiac straty času v podstate, ale keďže v tejto hre sa cestuje pešo, tak žiaľ. Super, to sa v princípe oplatí. Dobre.
A už sú tam. Toho celkom sa oplatilo, aj keď sme utrpeli nejaké zdravotné škody. No, viac by som to asi neukecal. Za 1000. Pekne. O deťoch katedrály sme už vlastne vedeli, že to boli tí stúpenci, nazvime to, že hlavného mutanta. To sme sa už od knihovníčky dozvedeli. Ale tak ešte si to overme. Jasné. Čiže pomsta za hub. Dobre, za 1000 v pohode.
také lietanie krížom cez mesto. No, teraz musím Kerry vysvetliť, že má zobrať poriadnu búchačku, lebo ona má podobne ako Vic nôž v ruke. To teda naozaj nie je optimálne. Dobre. Sejvnime si to. A deň katedrály bol tuším tu dole. Jasné. No, počkám si na svojich papenheimských, alebo aspoň na babu. No, to sme si moc nepomohli. No, povedzme takto. Zaujímavé, že zelené. A tak, samozrejme. Jedna mierená. Máme to za sebou. Samozrejme. Jeden nikdy nevie, kedy sa mu môže revlak hodiť. Už sme mali vo Fallout jednotke uplatnenie pre takýto prevlek, aj keď tuším, ja som to zrovna nevyužil. No dobre, poďme podať hlásenie. No, takže zase quick save. Výborne. Uvidíme. No ale máme okrem 1000 zátok aj 1000 bodov. Takže začínam s tým byť veľmi spokojný. Zajevneme si to. Aj ako sedit. Thank you.
No a poďme na to. No, balíč by bolo fajn, to by bola kompenzácia za toho Mňousa. Ale puntičkár je fajn na rýchly prístup do inventára. Toto by tiež nebolo zlé. A toto je veľmi kvalitné vylepšenie, dokopy o 40 bodov, tuším. O 50. Takže, ale treba asi najprv si zlepšiť manipuláciu s inventárom. No a kde teraz nabúchať body, tak to fakt netuším. Lebo sú teda také veci, ktoré by sa jednoznačne hodili. Povedzme takto. Ja by som povedal, že no všeličo by sa zišlo, ale keď neviem, čo ma čaká, tak sa ťažko takto postupuje. Možno, že aspoň trošku. Víte, na čo mám carry? Mám carry, tá vylepšuje údajne tieto možnosti. Úha. Neviem. Momentálne fakt neviem. Necháme zatiaľ tak. Možno ešte tu by som dal nejakých pár. Pásce a opravy nie sú také neužitočné. Uvidíme. Nechám rezervu zatiaľ a hotovo. Vyksejvneme. No. A seniorovú trpezlivosť už pokúšate príliš dlho. Ponúkol vám možnosť odísť. Aj. No, to sme zvedaví. Vyzerá to, že so seniorom Rodriguezom bude treba urobiť veľmi krátky proces. No to musí. No. No dobré. I tak šedá.
Tak, myslím, že sme práve vošli do prúseru. Čo hovorí Pip? Áno, Pip hovorí, že je to dostatočne veľa problémov. Dobre, s tým už asi nič veľa nenarobíme. Takže uložíme to ako sedit ešte aj. A na dnes stačilo.